Pokoj vidieka a zároveň mesto doslova na skok. Liptovský Peter je vzdialený od najbližšieho mesta Liptovský Hrádok iba pár 100 metrov. Nachádza sa tam kompletná občianska vybavenosť. Spomínam to preto, lebo ponúkame na predaj jeden perfektný bytík práve v tejto lokalite. Tri izby, takmer 76 štvorcov a nie jedna, ale rovno dve veľké lodžie. Bytovka je zateplená, byt kompletne pripravený, murované jadro, poctivé dvere z masívu, nová elektrika a bezpečnostné dvere. To najdôležitejšie nakoniec, bezproblémové parkovanie, normálni susedia, výbeh pre deti hneď pri dome a obrovská 6-metrová pivnica. Zo skúsenosti viem, že o byty je stále veľký záujem. Preto ak sa vám byt páčil, neváhajte ma rýchlo kontaktovať, aby vám ho niekto nevyfúkol. Moje meno je Robert Bela a budem sa na vás tešiť.